aktuálne témy, zaujímavé reportáže a záznamy udalostí v plnej dĺžke nájdete na webe Trenčianskej internetovej televízie. Zabaviť sa a hlavne zašportovať si. To bolo zmyslom športového dňa Trenčianskej univerzity. Študenti už tradične pripravili pre svojich spolužiakov a kamarátov množstvo športových aktivít, kde sa mali možnosť prezentovať či už ako jednotlivci alebo v skupinách. A celé podujatie bolo organizované študentmi z Trenčianskej univerzity a bola to taká zmeska študentov z rôznych fakult. Na aprílovom mestskom zastupiteľstve bola opäť nastolená téma hokejový klub versus mesto Trenčín. Mesto si chce s hokejovým klubom vysporiadať dlh a nahradiť mu náklady vo výške 230 000 eur, ktoré klub vynaložil na zhodnotenie štadióna. Ohrozený by mohol byť aj chod trenčianskej noclahárne. Jej zimná prevádzka totiž oficiálne skončila na konci marca. Ja urobím všetko preto, aby noclaháren v Trenčíne bola zostala. Ďalšou novinkou v Trenčíne by mohol byť grécko-katolícky kostol. Je to však zatiaľ iba projekt, ktorý získal podporu zo strany primátora. Trenčín bude mať po 10 mesiacoch nového viceprimátora, prekvapivo však v úrade zostanú dvaja. Chcel by som vám oznámiť, že strana Smer našla svojho nominanta. Je to pán doktor Kudla. Ja to beriem ako určitú dohodu v rámci klubu. Obchodné centrum Laugaricio je tu pre ľudí už 3 roky. 3 roky nielen skvelých nákupov, širokého výberu a atraktívnych cien, ale aj 3 roky zábavy, ktoré obchodné centrum Laugaricio ľuďom bez pochyby prináša. V tomto trende aj úspešne pokračuje, čo potvrdila veľkolepá narodeninová party s hviezdami, ktoré prilákali stovky ľudí. No a tí presne vedeli, na čo čakajú. Na Patrika Rytmusa. Na Rytmusa. Na Rytmusa. Na Rytmusa. No na Rytmusa. Trenčania ani po 67 rokoch nezabúdajú a so železnou pravidelnosťou si chodia k pamätníku na Breznie pripomínať koniec vojny a pri navrátení slobody mestu Trenčín. Kde sa vraždí, kde sa zabíja, kde není žiadna tolerancia, to nie je nič pekného ani na spomínanie. Ako sa hovorí, cesta k slobode je popredkávaná rôznymi prekážkami a jednou z tých prekážok bola vlastne aj druhá svetová vojna.